Rodený aristokrat, ktorý na prvý pohľad zaujme svojim netypickým vzhľadom, má vyrovnanú, empatickú a pokojnú povahu. Pôvodne bol vyšľachtený ako lovec, dnes je však skvelý spoločník či športovec. V tomto videu si predstavíme plemeno Barzoi. I keď sa vznik Barzoja ako plemena datuje do 16. storočia v Rusku, jeho pôvod siaha ešte o niečo ďalej do histórie. Predkovia Barzojov boli pravdepodobne chrtovité psy, ktoré sa dostali do Ruska s Tatármi či s národom Variagov prichádzajúcich zo Škandinávie. Hovorí sa aj o podobných génoch s Greyhoundom či Vlkodavom. So záznamom už z 11. storočia vieme, že šlo o psy, ktoré boli viac menej výsadou šľachty. Pôvodne boli Barzoje vyšľachtené ako lovecké psy. Používali sa na lov zajacov, líšok a obzvlášť cenené boli tie, ktoré dokázali uloviť vlka. Pri poľovačkách sa používali väčšinou dvaja barzoji, pri love na vlka tradične traja, dvaja psi a jedna fena. Vrchol takýchto poľovačiek nastal v 18. storočí, kedy šľachtici usporadovali čo najhonosnejšie a najväčšie štvanice, aby tak ukázali svoj majetok a postavenie. Zaujímavosťou je, že barzoj sa nedal kúpiť, mohol sa jedine dostať darom, preto bol pre šľachticov aj akousi prestížou. Takýmto spôsobom sa barzoj dostal aj na európske kniežacie dvory. Táto spojitosť so šľachtou sa mu však stala osudnou najmä po oktobrovej revolúcii v roku 1917. V nemilosti bolo všetko cárske a taktiež množstvo psov bolo nezmyselne zabitých. Chov pokračoval aj vďaka tomu, že už v tomto období sa barzoji nachádzali aj v iných krajinách. Chove sa už však nedbalo na lovecké vlohy, ale najmä na exteriér a z barzoja sa stáva predovšetkým spoločník. Aby sme sa o barzojoch dozvedeli viac, znovu sme navštívili chovateľskú stanicu Cári Falka. Dobrý deň, vítajte v chovateľskej stanici Cári Falka. Venujeme sa chovu dvoch plemien, a to je Vipet a Barzoj. Barzoje chováme v podstate už od môjho malička. Ja som sa do toho narodila. Mamina svojho prvého Barzoja dostala niekedy v 16 rokoch a stále nás sprevádzali. Aktívne sa venujeme chovu už 8 rokov. Barzoj je veľmi zvláštne plemeno, veľmi kontroverzné, pretože má taký vzhľad, ktorý sa nepodobá na žiadne iné plemeno na svete a ľudia sa buď na ňom smejú, alebo zase sú nimi úplne očarení a strašne by ich chceli. Barzoje sú naozaj takí psi aristokrati a stále akoby im tá história prischla aj na tom vzhľade, aj na správaní, aj na pohybe napríklad. Keď vidíte Barzoja prechádzať alebo teda chodiť, je to veľmi taký ladný pohyb. Majú výšku od nejakých cca 70 do 80 cm. Nemajú stanovenú hornú hranicu, takže môžu byť aj vyššie psy. Vážia od 35 do 45 kg. Môže byť zase aj ťažší psík, ľahšie fenka napríklad. Fenky sú všeobecne menšie ako psíky, aj také jemnejšie. Typická je na nich úzka, dlhá hlava, postava ako u každého chrta štíhla, môžu pôsobiť niekedy vychrtlo, ale naozaj nie sú, mali by byť taký akože svalnatý, zase pevnejší. Končatiny sú zase také chudšie, suché. Chvost by mal byť nesený nadol, nemal by sa dvíhať nad úroveň chrbta, zatáčať sa, ale samozrejme pri aktivite, pri pohybe ho trošku dvíhajú. Najvýraznejšia u barzoja je vlastne tá srsť, ktorá je dlhá, môže byť kučeravejšia, menej kučeravejšia, je hodvábna, jemná. Platí, že fenky majú tej srsti oveľa menej ako psíky, najvýraznejšiu teda srst majú vždycky psy. Farebné kombinácie môžu byť rôzne, môže byť psík biely s plátňami, s nejakými malými znakmi, alebo celozafarbený psík s lisinkou, bielými packami a končekom chvosta. Farebne môžu byť naozaj rôzne, najčastejšie bývajú tí biely s nejakými striebornými alebo pieskovými flakmi, alebo potom môžu byť červený, môžu byť aj žíhaný. Nemala by sa akorát vyskytovať modrá farba a čokoládová farba. Povaha barzoja je veľmi pokojná, kľudná, sú to naozaj takí vyrovnaní, pokojní psi. Pokiaľ teda nie sú niekde na lúke, kde zase tá aktivita sa prejaví, je to typický chrt. Takže samozrejme treba dávať veľký pozor na prechádzkach, na nejakú zver. Tam potom nastáva to, že teda sa u nich veľmi prejaví lovecký pud. Málo kedy sa vôbec podarí si vychovať barzoja tak, že by mohol byť púšťaný na voľno. Sú také, určite sú také jedince, ale treba si na to dávať pozor. S inými zvieratkami sú v pohode, ale treba ich tiež k tomu viesť, ideálne od šteniatka.
Barzoje je taký klasický gaučový pes. Proste miluje si lahnúť niekde na madrac, na gauč a bude tam ležať a užívať si to. Barzoje sú takí rýchlobežci. Oni sa proste vybehajú, majú jednu takú trasu, robia si nejaké kolečko, vybehajú sa, vlastne lahnú si a potrebujú sa vydýchať a potom zase znova. Deťom sú veľmi milí, pozorní, ale zasa tiež šteniatka si samozrejme nedávajú pozor na svoju veľkosť, silu, akú majú, takže deti a šteniatka samozrejme pod dohľadom, ale dospelý pes je k deťom úplne úžasný. Častokrát sú barzoje aj kanisterapeutické psy, pretože naozaj sú veľmi empatickí. Môže sa stať, že niektoré jedince budú skôr rezervovanejšie k cudzím ľuďom, sú dosť naviazaní na svoju rodinu. Nie je to pravidlo, sú psyky, ktoré milujú iných ľudí, ale treba rátať aj s možnosťou, že psík bude trošku rezervovaný voči cudzím. Takže výcvik u barzoja je v podstate ľahký, ale záleží to od jedinca. Proste nie každý psík sa bude venovať nejakému športu napríklad, musí ho to baviť. Barzoje sa nedajú do ničoho nútiť, teda treba rátať s nejakou tou tvrdohlavosťou, že to nie je typický pes na nejaký extra výcvik, ale sú barzoje, ktoré robia kľudne aj agility, dog trekkingy a podobné takéto psie športy. Pokiaľ ich to baví, tak je to úplne super, ale nie je proste každý pes je na to vhodný. Zasa platí, že šteniatka sú o mnoho aktívnejšie a treba sa im teda v tom šteniacom veku oveľa viac venovať ako dospelému psovi. Šteniatá sú proste blázni, ktorí potrebujú fakt veľa pohybu, veľa vybíjať energie. Vedia veľa toho vymyslieť, špekulovať, krádnu, jedlo, rôzne veci. Takže na toto treba, s týmto treba rátať, že to štenia bude potrebovať veľa pozornosti venovať, veľa aktivít tiež. Ale barzoje teda by sa nemal preťažovať a hlavne táto šteniatko vraste. Prechádzky naozaj len do tej hranice, kedy ešte vládze ten psík. Starostlivosť o ses nie je nejako extra náročná, ale treba rátať s tým, že psíka treba určite pravidelne česať, aspoň niekoľkokrát do týždňa prečesať. Tiež treba rátať s tým, že psík tým, že má dlhú srst, tak určite plzne a plzne dosť. Takže ak niekomu vadí srst v dome, alebo teda srst všeobecne, tak určite barzoje nie, pretože to plznutie je tak dvakrát do roka veľmi výrazné. Čo sa týka stravy, tak tiež tam nie je nejaká extrémna náročnosť. V tom šteniacom veku, aspoň do takého roka, roka a pol, by som nechala určite psíka na kvalitných granuliách, kedy mu vtedy netreba pridávať ani žiadne chondroprotektíva, ani nejaké iné doplnkové látky, pretože v tých granulkách je všetko. Pokiaľ si niekto trúfa na barfovanie, tak na to by som prešla možno až fakt v tom neskoršom veku, kedy už je ten psík vyvinutý a je taký, ako by mal byť. Akurát by som určite v staršom veku začala pridávať nejaké chondroprotektíva, pretože že je to predsa len veľký pes, má namáhané kolby aj chrbticu. Barzoje sú relatívne zdravé plemená. Momentálne nemáme nakázané žiadne povinné vyšetrenie, ktoré musí ten pes absolvovať, aby napríklad bol chovný, ale poctivý chovateľ určite pôjde so psíkom aspoň na nejaké také základné vyšetrenie, odposluch srdca, či sa niečo nezdá alebo zdá. Čo by sa malo robiť u barzoja, určite vyšetrenie, genetické vyšetrenie na DM, teda degeneratívnu myelopatiu, na ktorú oni nieže trpia, ale veľa psov je prenášačov. Z tohoto dôvodu teda, že chovatelia tieto testy majú spravené a vedia, akého jedinca na seba dávajú a že sa môžu vyhnúť teda tomuto ochoreniu, tak je vhodné teda určite si vyberať psíka z PP a máte zaručené teda, že napríklad na túto chorobu ten psík trpieť nebude. Ale určite je lepšie si vyberať psíka z chovateľskej stanice a máte naozaj zaručené, že je to barzoj, jeho predkovia boli barzoji, že tam nie je nič iné prikrížené, že tú povahu bude mať takú, akú by mal mať ten barzoj. Barzoje sa ideálne hodí k ľuďom, ktorí majú rodinný dom a teda veľkú záhradu, kde má teda dostatok toho svojho vyžitia pohybu. Oni sú radi aj strážci, sledujú si radi svoje okolie, ale teda ľudia ich chovajú určite aj v bytoch. Není to nejaký extrémny problém, len tomu treba prispôsobiť ten štýl života, že ten pes naozaj vyžaduje nejaký ten pohyb. Takže hodí sa do rodiny, k deťom, k iným psíkom, nemajú problém ani s tými inými zvieratkami, ak ich k tomu vediete. Takže inak sú to bezproblémové psíky. A väčšinou teda platí, že kto si raz zaobstará barzoja, tak už je to láska na celý život a vždy sa k nemu bude vrácať. Ak sa vám toto video páčilo, podporte kanál odberom, video lajkom a vidíme sa na budúce.